Vy ste chceli, aby som míjal ďalších peniaze do Clash of Clans, čo? Kúpim to pozadie! Nekúpim to pozadie! Dali ste 150 lajkov, nedali ste 150 lajkov! To všetko sa dozvieš v dnešnom videjku. Ja som Boutaj a vy práve sledujete ďalší videjko zo série Clash of Clans. Ty kokso, je to extrémne neskutočné. Chcem vám takto na začiatok poďakovať nesmierne moc za to, že som sa vrátil na YouTube, tak vy ste to totálne brutálne vylajkovali. Neviem, či to bude tými typmi videí, alebo to bolo práve to, že som v úvodzovkách žobral o lajky, ale za nejakú hranicu ste mali vždycky niečo, vlastne odmenu v úvodzovkách. No a ešte poviem teda, že pokiaľ si tu nový, nezabudni zachovať odber, nezabudni, ak ma chceš nejakou formou podporiť, alebo mi dať donate za toto, čo míňam ja do Clash of Clans, alebo čokoľvek. Budem to robiť iba ak vlastne mi ľudia donatujú niečo, takže tie peniaze z YouTube, ktoré budem mať, tak tie budem investovať sem do hier, alebo si ich aj odkladať, aby som konečne si mohol kúpiť novú webkameru. Každopádne, takže môžeš použiť tlačítko pripojiť sa, ktoré je neže zdarma, ale proste ma môžeš tam podporiť. No a keď nemáš teda žiadne peniažky alebo nemôžeš, tak odberom ma podporíš 100%, zdieľaním, to je úplne zdarma, nezaplatíš vôbec nič, no a vypnutím adblockeru a po pozeraním reklam ma podporíš asi brutálne najviac, pretože mám z toho pár centíkov. No a ja nebudem zdržovať a poďme rovno do hry, pretože dneska nás toho čaká veľa. Takže v prvom rade vám poviem, že som tu mal screen, ktorý som teda si spomenul, že aha, Boutaj vlastne mal ísť točiť videjko a zabudol na to, takže tento screen mi to ukázalo teda, že mám hotové tuto PHčko, mám hotového jedného buildera, ktorý je tu a za 10 000 sa dá dať na trojku, čo je extrém. Poviem to aj takto, ak ešte nie si v klade alebo čokoľvek, keď si TH 10+, tak prídi určite do btt.sk. Nech sa páči, máme tu, síce je tu teraz pár donatíkov, ale to lebo líšiačik to nevin... O, Siege Donator, o, máme tu dokonca aj achievement za 20 gemov, no nice. OK, toto rýchlo vydonatujeme, bum bum bum. Tak OK, ale to není dôvod toho, prečo ste tu, určite. Takže, zbierame si, nebudeme si zbierať kolektory, lebo máme plné kolektory. Čož mi pripomína, že môžem dať rovno asi rovno dám túto TH na Giga Inferno level 3, a nechám to asi potom na tej trojke, lebo tá trojka je taký level, ktorý je taký celkom v pohode. Takže predpokladám, že by som to mohol dať 8 800 000 a 7 600 000 vyjde určite, a keď nie, tak to máme v kolektoroch. Takže dáme Town Hallku a dáme túto Builder Hallku, teda Builder zhadku. OK, OK, OK. Nebudeme dneska míňať runy, lebo máme len Rune of Dark Elixir, čiže mi pripomína, že 5 sa mi síce dokončil, ale ja nemôžem dať upgradeovať ďalší upgrade, kým teda tuto sa mi upgradeuje 5 house. No a 5 house sa bude ešte upgradeovať ďalších 5 dní a 800 gemov do toho naozaj nechcem dávať. Takže v laborke môžeme dať, som sa rozhodol, že dáme, inak spravil som chybu, spravil som veľmi veľkú chybu, pretože som v minulom videjku dal za hammer túto healerku, čož nehovorím, že je chyba, ale mohol som ju dať napríklad teraz upgradeovať. Ale to nevadí, ide o to, skrátka, že dark tropov budem potrebovať určite viacej. Viacej budem potrebovať ten dark, lebo však petovia, heroes a podobne, ako do laborky, takže ja som mohol ten elixír ušetriť, lebo elixír sa veľmi rýchlo míňa. Každopádne dáme teraz bomberov na level 10, aj keď tam veľmi veľký rozdiel nie je, tak ja si myslím, že v tom damage nejaký je, takže dáme za túto 12 miliónov, vyzbierame ešte aj toto, dáme upgradeovať jedného buildera, OK. OK, dáme ešte, tuto vyzberáme kolektory. No máme ešte 252 tisíc darku. Pozrieme sa, jaké máme, máme dva Book of Spelly. OK, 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 mohli sme dať Clone Spell, ale však to nevadí. A práve prichádza tá časť, ktorú nemám rád, lebo Book of Heroes nemáme. Takže vyzberáme si ešte túto 3 milióny 600 tisíc a nemáme Book of Heroes. Čož znamená, že buď budeme x dní bez Queeny, hej? Že 7x78 dáme. A budeme 7 dní bez nej. Alebo dáme niečo iné za dark, ako napríklad Royal Championku, ktorá ide na 27. Viete, lebo ja používam Queen Walk, hej? Vidíte, že používam Queen Walk, takže nemôžem nič takého dať. Tu máme inak ešte nejaké tieto blbosti, ale to nebudeme riešiť. Ó, jak brutálne vyzerá tá laborka, tak to je cool, čože? No a ja pravdepodobne radšej dám tú Royal Championku, lebo si neviem popravde predstaviť, že aký štýl útokov by útočil bez Royal Championky. Každopádne, poďme na toto. Chcel som sa k tomuto vyjadriť. 8 eur za takéto scenery je dosť, hej? Je to dosť za takúto hlúposť. To scenery sa mi toľko nepáči, jak nejaké brutálne. Áno,
Viem, že som vám to slúbil, že je to v podmienke, že tie lajky a že vy ste si to vylajkovali, ne, poďme dať útok, nech to nekecám len do vzduchu. Ale príde mi 8 eur neadekvátnych k tomu pozadiu. A tie pozadia už nie sú také cool, ako keď vyšlo úplne brutálne prvé. Nehovorím, že nie sú vôbec cool, hej, to netvrdím, ani nič podobné. Ale už to proste nie je tak, jak keď to vyšlo, takže si každý kúpil hned to prvé a chcel mať proste to prvé. Raz, dva, tri a štyri. No a to je presne ten reason, alebo dôvod, prečo stále váham nad tým, či to kúpiť. Lebo za 8 eur sa dajú kúpiť o mnoho lepšie veci. Ako napríklad, môžem už len súťaž pre vás, hej, že už len súťažou pre vás by som mal lepší pocit, že by som vám dal tie peniažky ako za toto pozadie. Takže preto som sa teraz rozhodol prezatiaľ v tomto videjku nekúpiť to scenery. Samozrejme som slúbil, že teda miniem tie peniažky, takže určite tie peniažky niekedy miniem, ale príde mi neadekvátne ich miniať za takéto scenery. Takže ja kľudne kúpim niečo iné. A je nutné podotknúť, že si to myslí aj 68% ľudí z vás, že je lepšie kúpiť Gold Pass. Ale ja som pre vás vymyslel ešte lepší nápad a drahší XDDD, takže zvonček, aby si neprepásol videjko. A nie je to tak, že by ich zbytočne žobral o lajky. Ja viem, že to tak teraz vyznie úplne totálne. A ja akože chápem, že vy máte o tom pochybnosť. No jasné, Boutaj si nahrabal views, áno, toto všetko. Nie, ja kúpim. Kľudne to kúpim, ale povedzte aj vy sami, že to, či to nie je zbytočnosť proste za takú vec, ktorá je proste iba kozmetická úprava. 8 eur, ja som si neviem prečo myslel, že to stojí 6 eur. Ono to tuším aj stalo 6 eur, jasné, je tam 2,5 milióna goldu, ale who cares about 2 milióny goldu, proste však to mám z dvoch útokov, hej. Že dneska už ani ten gold a tie milióny nie sú až také proste, že by boli nejaké brutálne. A je mi jasné, že vy to možno budete hejtovať, ale verte mi, že to nie je určite tak, že by som to nekúpil. Niečo za to kúpim, ale nebude to toto scenery a nebude to teda v dnešnom videjku. Možno si to koniec koncov ešte rozmyslím, premyslím a čokoľvek, preto som v úvode dal aj taký úvod, jak som dal. Lebo som sa rozhodol za 5 minút 12, že toto scenery nekúpim. 8 eur je za takú vec dosť a keď mám ešte na Foxíkovi kúpiť Gold Pass, tak radšej kúpim na Foxíkovi aj na Boutajovi Gold Pass, ako by som mal kúpiť tu jedno blbé, keď to tak poviem, scenery, ktoré ani neže není pekné, ale sú aj krajšie. Pozrite sa, toto zimné je moje prvé, respektíve toto zimné je moje prvé scenery, ktoré som kúpil. No nehovorte, že toto sa nevyplatilo za tú sumu, hej? Že to bolo OK, zimné scenery, mám na zimu dobré scenery, keď bude snežiť. Toto sme dostali free k TH14, takže toto je tiež pekné. A mne sa to páči, tu je waterfall, kdežto tu ten waterfall nie je, tam je nejaký oný, hej? Keď si to pozrieme, myslím si, že top players na svete má nejaký... No, a pozrite sa, tu sú síce dva waterfally, alebo teda vodopály, a tuto svieti taký gold, ale nepríde mi to úplne, viete, proste schody sú úplne brutálne, hej, že tie schody sú fakt cool, aj toto proste, ale ty goblinské hlavy, ja ti neviem, mne to proste, ja som si spočiatku OMG pozadie, že to chcem, ale pozrite sa aj toto, ok, tropovia akože majú prejsť týmto mostom, to je strašne cool, aj tuto je nejaká veža, ale myslím si, že bude ešte určite lepšie pozadie a fakt sa to neoplatí. Ja hovorím takto, radšej kúpim naozaj aj Foxíka, aj Boutaja Gold Pass. Toto určite splním. Viem, že toto je možno trošku chaotické a čo ja viem, čo všetko som hovoril, ale dúfam, že ma pochopíte preto, lebo sám nie som nejak zarábajúci človek ani nič podobné a 8 eur vyhodiť len do toho, to je proste zbytočnosť. Každopádne, poďme ďalej na upgrady, snáď to chápete. Ja by som dal teda jeden gold storage, už sa mi jeden upgraduje, alebo prečo ich mám 3? Jo, jeden gold storage sa mi už upgraduje, OK. Takže by som dal možno aj druhý gold storage, hej. Možno by som dal aj druhý gold storage, za jeden deň mám buildera, takže to je v pohodičke. Takže by som skúsil dať ten druhý gold storage, boom, nech máme čo najskôr tých 20 megáčov, aj keď to nepotrebujeme, ale aby sme mohli potom runu využívať. No a posledný builder, ktorého bych využil, je teda bohužiaľ
tá moja Archer Queen, čož pre mňa znamená... Nie, nie, viete čo, ja dám Royal Championku. Ja dám upgradovať Royal Championku. Boost na THčko mi končí za jeden deň aj 18 hodín. Inak chcem podotknúť, že som akože v top, ja neviem koľko na SK, hej, bol som aj vyššie, ale teraz som v top 80, top 100, alebo hovorte si tomu, jak chcete. A bol som aj vyššie, len teda som pár, nepozrite sa, tuto som neutočil, minus 24, dva útoky som úplne wasteol kvôli tomu, lebo som nemohol útočiť, lebo som tuto v treasury a presne to idem vybrať teraz. Máme ďalšie milióny, nice, takže môžeme si upgradenú hradbu. To som v minulom videíku neurobil a teda poďme si upgradenú tú Royal Champ. Môže mi niekto vysvetliť, prečo som toto urobil? Prečo som ja reálne... OK, máme tu nejaké... OK, rewardy, bigger season bank, builder potion, 6x volering, OK. OK, som si až teraz všimol, že som nedoutočil vo varke a mohol som dať túto 3 hviezdy, tým pádom by sme aj 45, alebo tu 2x3 hviezdy a my by sme vyhrali varku. Úplne v pohode, hej, keby som dal túto 2x3 hviezdy, čož podľa mňa na teatriňansku, kde som dal, však pozrite sa na teračnú textbowy. Škoda, mohli sme vyhrať úplne krásne, ale dostali sme klan level 15 a ak sa nemýlim, tak najbližší klan level je presne tento. Takže ideme hantiť klenvory. Takže zapíname celý klan. Ja to kašlem, zapíname celý klan. Celý klan, koľko nás je? 45, OK, 40, 40, to proste ideš, to proste ideš. Ideš Kotio, nie, ten nehrá toľko často, proste ideš Pingla in there, bum bum bum, 40-ka, okej, okay. Aha, tu má Kotio aj hlavného Foxika, Daniela, aha, my môžeme až 50, a koľko máme ľudí? 47, zožente troch ľudí. Každopádne teraz nemôžem upgradenúť hradby, lebo 318 gemov naozaj do toho nechcem dávať, už minule ste povedali, že auto bolelo. Každopádne ja si myslím, že to naozaj chápete, že čo aj ja, a dúfam, že to chápete, takže asi toľko. Daj like, zdieľaj toto videjko, čokoľvek proste, ja chápem, vyzerá to strašne divne, ale ja vám hovorím, že ja naozaj kúpim aj na Boltajovi, aj na Foxikovi radšej Gold Pass, jak túto blbosť kúpiť, hej? Nepáči sa mi to, nie je to také wow, ale utratím tie peniaze na niečo lepšie, kde budem mať zľavy a podobne. Každopádne, to je ešte videoka všetko. Pokiaľ si video páčilo, nezabudnite zachytiť palec hore. Pokiaľ si video páčilo, nezabudnite zachytiť palec hore. Nezabudnite ja som bol tajem, potom si ho stojí sa svojím názorom, myšlienkom a pocitom. No a my sa vidíme niekedy ďalšie, takže čau.